Takže čaute ľudia, moje meno je Drip, ja vás vítam u pokračovania z našej série Survival. Môžete vidieť, hneď to natáčam potom, ako som zrušil to ďalšie. Lebo nechcem zbytočne naťahovať to video, aby malo 2 hodiny, lebo teraz tamto predošle som strihal len 2 hodiny. No ale však to nevadí. Budú nejaké tie oné vecičky. Určite tamto video som nahrával 8 minút, myslím. Alebo tak nejako. Takže niečo z toho vám striham a niečo. No nič, my ideme plávať. Takže prvá noc a prvá plavba takzvané. To bude volať video. Tak let's go. Poďme na to. Cieľ máme jasný, nájsť dedinu a ubytovať sa. Teraz keby som našiel stronghold. Vidím tam nejaká púšť. A to je len maličko ostrov s klipami, tak to idem do. Hej, diga, kde plávam? Prečo do strohu? Sorry, ale som smedný. Shipwreck! Máme stratenú loď, let's go! Proste totálnu nestratenú, ale tu býva niekde pokladňa. Ja neviem kde. Musím len craftovať. Joho! Hoši. Tak to ako pozor. Hoši, máme iron. Čo si blázen? Takto ako rovno ide, že... Takto. Banger, kámo. Banger. Ten si nechám na potom, ten budem štriť. Na diamonty. Takže let's go, hľadáme ďalej. Tu z tej pevniny nič, takže ideme nájsť nejakú veľkú pevninu a tam sa keď tak ubytujem. Niekde ďalej. Nechcem byť veľmi na suši počas toho, ako je noc. Už, no. Je to tu také opustené trochu, ale... Lebo plávem, či to není nejaké väčšie, aspoň trošku. Aj ty svinia. Je to dosť veľké, ok. Ten ostrov je malý, ale tu vedľa neho je taký trošku aspoň väčší, tak... Tu sa ubytujem aj keď... Ó, typy. Čo? Ja milujem tam tie podvodné korály a tieto veci. Strašne pekne to vyzerá, bože môj. Wow. Spravíme si onaj dom pod vodou? Hlasujte v komentoch. Napíšte chcem dom pod vodou, aj keď sa s tým budem srať asi 2 roky, ale... Napíšte, či chcete dom pod vodou a ja spravím dom pod vodou. Ale už ma to nebaví fakt plávať. Už by to chcelo niečo normálne. Aha, delfiniky. Nejakú púšť veľkú, alebo nejakú obrovskú pevninu. Zase sea pickle tam vidím. Zase sea pickle a korály. Ty vole. Ty kokos, tak to extrém, že pekne vyzerá. Hoš. Dal som si aktivovať adresu? Hej. To asi len na villageroch bude fungovať.
Samozrejme zapol som cez Curse Forge. Lebo prečo ne? Takže tak nejako no. Hádam, že sa video zatiaľ páči. Toto je skôr, že plavba na lodi, celý diel. Prisahám. Toto je plavba na lodi. Keby tu nebolo toľko mobov, tak by to bolo ale... Nie, ty preč, ty drowner posraný. Nie, prečo to je toľko skelikov? Prdele. Ale aim zabudli doma. To je jedno šťastie. Majú horší aim jak ja. Borci. Nevadí. Časom sa zlepší. No ale už ma to sere, ja chcem nájsť nejaký veľký ostrov. Keď už koľko plávem do rytmu. Prisahám, že toto je plávací diel, hoši. Toto je čisto iba diel o plavbe. Toto je extrémna nuda, už ma to nebaví. Chcem preskúmavať alebo niečo. Nechápem, jak niekoho môže baviť plávať. No, ako v realite jasné, že ma baví plávať, ale v tejto hre s tou loďkou je to fakt otrávne. Dobre. Dobre môj. Už ma to nebaví. Jož tak. Genčo. Monster Hunter. Aj, блядь! Tak tebe musím. No, ale som na spawne. OK. To je dobrá pevnina. To tak som chcel, vôbec to není tak, že by som nechcel. Nie, už zmizni. Vypadni. Nie, choď preč, prosím. Prosím, dajte mi pokoj. Svine jedné vydrbané. Sorry. Dajte mi vy už svätý pokoj. Všetky tie hnusné moby, ja už chcem deň pre Boha. Aspoň, že si svietím. Tam už vychádza nám slnečko. To čo bolo? To nebol pillager. To je zombie dedinčan? Mini zombie dedinčan, ale. Takže niekde poblízku musí byť tým pádom dedina. Nie, už choďte do fakt. Ja chcem nájsť moju dedinku nejakú a fajnovo sa usadkať. Bojovať s kecami. Nech je pekne deň a bude hneď všetko lepšie. Aj sem napríklad uhlie. Uj. Aspoň si poťažím to uhlie. Keď už nič. Takže poďme na to. Ty kundo zmrt. Daj mi pokoj. Ty svinia malá horiaca. Vypadni. Zdochni. Uhor. Vyjebané decko. Skurvené. Uj, hnusná malá pičovina. Už zdochol, dúfam. Ruined Portal som videl? Tak som videl, že hubu. Prečo zrovna, ako ja milujem brezové drevo, hej, v Minecrafte, to je najlepší materiál na dizajny. Takže tak, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Vidíme sa pri ďalšom, tak zatím čú. Nie že PvP, ale proste Bed Warsy a také, takže vôbec neviem, o čo Survivali ide, ale
Hádam vás. Hádam niečo budem vedieť a hádam vás to bude baviť. Yes, mám tu plugin, ktorý sa volá Falling 3. Ježiš, teraz to strašne čaká. Lebo prvýkrát som sa pripojil na tento server. Začínam viac menej od znova. Takže určite si craftíte veci. Survivally. Ja neviem, nie som survival typ hráča, takže nebudem v tom nejaký profiček. Nejaký. Neviem, čo sa bežne v survivali robí, ale asi predpokladám, že sa nakáca drevo. A potom sa ide, viem, že ťažiť kameň určite. Toto viem, že budeme potrebovať. Aj keď neviem, na čo mi to bude, ale videl som u niektorých hráčov, že to brali, takže určite to zoberiem. To je pekný vodopád, si môžeme spraviť hore domček. Máme veci, hoši. Ťažím kamene. Z doby kamennej. Kto by sa pýtal, je to 1.16.5. Takže tak, stiahol som si túto verziu. Mám ju na doporučenie od kamaráda. Takže dúfam, že sa vám táto idea bude ľúbiť. Že hrám na tomto. Na 1.16.5. To urovnám nejak takto. Tak. Hore. Ja som skoro vôbec nehral survival. Len viem, že o čo tu približne ide. Mal som už pár serverov, čo sa týka survivalu, ale ja som v nich väčšinou bol taký, že ja som im to zapol kamarádom. Oni keď potrebovali niečo postaviť, nezohnali materiál na to. Lebo ja som si zohnal len materiál, oni mi dali na to potrebné veci. Na to, aby som to vyťažil som si to a staval som. Nenávidím autojump. To sú strašne pekné miesta na bývanie, ale uvidím, možno sa sem vrátim. Takže tak. Ja sa vám hneď ozvem. No som back po menšej pauzičke. Takže let's go, ideme ďalej. Yes, kravy, jedlo. Sorry. Vegani, nepozerajte, to oni kňučia z toho, že majú radosť. Sliepka akurát vajíčko vykadil. Tak to nič. Ideme fajtiť. Tak to ne. Ja mizím, čaute. Určite si spravím pec. Jo, ešte som bol trošku vo skrine ťažiť drevo. Jeden strom som pokácal. Takže tak. Hoši. Ja mám čapícu. Chlapci moji. Počkáme, dokým sa nám vypáli papať. A potom pôjdeme nájsť nejakú dedinu. Ježiš, sorry. Sorry, kúkal som si kamarátové chaty. Som poslal videjko.
Ja som chuj, ja dávam bože. Vždy sa radšej pozrite predtým na niečo, jak niečo budete robiť. Ja musel som prísť o drevo, ale uhlie sa mi hodí na torčky. Joj, a koľko ho tu je. Jaj, zlatá baňa uhlia normálne. Chlapci moji. Z tohto bude séria, až dokým nezabijem draka. Takže máte sa na čo tešiť. Možno tu prídu aj kamaráti vás občas pozdraviť do videjka. Možno s nimi budem kecať. Jop, a tým skôr plánujem vám spraviť ten meeting, jak sa to volá. Pre Boha. Toto vám plánujem spraviť. Plánujem vám spraviť ten podcast s kamarátom, že jak sme sa spoznali. Povedal, že bude môcť, ale nevie kedy, takže sa to snažím vybaviť. Nebojte sa, všetko je v procese. Ale neviem, či to bude tak skoro. Takže tak. Posnažím sa čo najskôr vám to vybaviť. Ale musím prehovoriť kamaráta, nech do toho ide čím skôr. Lebo nejak sa mu zatiaľ nechce. Ja chcem nájsť dedinu, tam sa ubydlieť. Alebo po prípade si asi postavím nejaký dom. Základný, šitný. Ale musím nájsť aspoň ovce, nech mám posteľ. Lebo v noci ako behať len takto sa nikomu nechce. Takže ideme hľadať. Takto nič. Veľmi rýchlo som zmenil názor. Takže tak no. Ty vole, však ono už bude noc. A žiadna dedina, nič som nenašiel ani na obzore. Boha. No nič. Ja sa s vami rozlúčim pri západe slniečka. Takto s McDonald čapicou. Takže ja vám ďakujem, že ste pozerali video. My sa vidíme hneď pri ďalšom. Tak zatiaľ čus.